Nikdy v živote nepríde ten moment, keď bude tá správna chvíľa na správne rozhodnutie. Pokiaľ čakáš na perfektný moment, perfektné načasovanie, nikdy to nepríde. Vieš, čo musíš urobiť? Vytvoriť perfektnú chvíľu a perfektnú príležitosť. A perfektnú situáciu. Veľa ľudí sa stane pohodlnými, prestanú rásť, prestanú čokoľvek chcieť. Začnú byť spokojní. A ľudia robia prácu, ktorú nemajú radi. Prácu, s ktorým je zle. Keď si nejdeš za svojim cieľom, tak páchaš doslova duchovnú sebevraždu. Keď máte nejaký cieľ, za ktorým môžete ísť, ktorý vás vyťahne z pohodlia, nájdete v sebe talent a schopnosti, o ktorých ste ani netušili. A ak vás navštíví aj posol utrpenia, ako sa zachováte? Čo vás udrží v hre? Sú veci, o ktorých si myslíš, že ich nemusíš poznať, ktoré sa stačí naučiť len raz, ale ktoré ti môžu zachrániť život, pretože si o nich vedel. Pokiaľ sa nepokúsite urobiť niečo viac, než čo ste už zvládli, nikdy neporastiete. Spomeňte si na veci, o ktorých ste si nahovorili, že pre ne nie ste dosť dobrí. Veci, ktoré ste si vyhovorili. Pokiaľ čakáte na svojho suseda, aby to za vás urobil, zrejme sa to nestane. A pokiaľ čakáš na matku alebo na otca, ty môže byť taký ustrašený, že nerozumejú príležitosti, ktorú máš. Nemá cenu na nich čakať. Nepros obyčajných, aby boli výnimoční. A nepros ani dobrých, aby boli výnimoční. Proste buď výnimočný. A budeš priťahovať výnimočných. Aký dôvod vás udrží v hre? Čoho sa môžete držať? Čím môžete počítať? O čom viete, že vás opäť postaví na nohy? Nájdite ten dôvod. Ak nie si, kde máš byť, ak nie si, kde chceš byť, ak nemáš to, čo chceš, ak nie si tam, kde by si v tomto okamžiku mal byť, nemá to nič spoločné so systémom. Ale má to všetko spoločné s tým, že sa neobetuješ dosť. Chcem, aby si z toho urobil skutočnosť. Pretože ak nie, tak budeš pracovať pre niekoho iného, aby sa ich sny stali skutočnosťou. A ak sú všetci proti tebe a už teba neveria, dobre viem, že je to osamelý pocit. Osamelý pocit, hlavne keď sú tu ľudia, pre ktorých to robíš. Väčšina ľudí si zoberie svoju veľkosť a svoje nápady spolu so sebou do hrobu. Počúvaj ma, keby to bolo ľahké, tak by to robil každý. Sú ľudia, ktorí teraz otročia v práci a pritom to nechcú. Neznášajú svoju prácu, ale aj tak ju robia. Najbohatším miestom na planéte je cintorín, pretože tam nájdeme vynálezy, o ktorých sme nikdy nepočuli. Nápady a sny, ktoré sa nikdy nestali skutočnosťou. Nádeje a túžby, podľa ktorých nikto nikdy nejednal. Otázka znie, čo budeš robiť ty so svojím časom? Čo ťa ženie dopredu? Veľké veci sa skladajú z mnoho malých vecí, urobených správne. Deň za dňom, tréning za tréningom. S pravidelnou pravidelnosťou, deň za dňom. A keď sa vám to nedarí, ak sa stane niečo nepredvídateľné, ako znejú dôvody, ktoré vás udržia na nohách? Nikdy. Nikdy nebudeš úspešný, ak nepremeníš svoju bolesť vo výsadu. Pokým nedovolíš bolesti posunúť ťa z miesta, kde si teraz, posunúť ťa tam, kde potrebuješ byť, prestaň utekať od svojej bolesti. Príjmi svoju bolesť. Tvoja bolesť sa stane súčasťou tvojej hrdosti. Súčasťou tvojho výsledku. Vyzývam ťa, záber. Je ľahké byť na dne. Nie je treba sa snažiť, aby si bol nula. Žiadnu motiváciu ani túžbu k tomu, aby si zostal ležať na zemi, nepotrebuješ. Ale je treba všetko, čo máš v sebe, aby sa zobral a povedal, ja sa nevzdám. To, čo si robil minulý týždeň, sa nepočíta. Dnešný deň je jediný dôležitý deň.
86 400 sekúnd denne. Ako ich využiješ, je rozhodujúce. 86 400 denne. A čo urobíš dnes, rozhodne o tom, kým si. Nikto nebude hovoriť o tom, čo si robil minulý týždeň. Tvoj najväčší nepriateľ si ty sám. Jedno africké príslovie hovorí: keď zmizne bojovník vo vnútri, protivník vonku nám nemôže ublížiť. A máš túto životnú príležitosť, ktorá neznamená vôbec nič, pokiaľ ju nevyužiješ. Vstaň a znovu a bojuj. Pokiaľ ťa život zrazí k zemi, snaž sa dopadnúť na chrbát, pretože ak sa dokážeš pozrieť hore, dokážeš sa dostať hore. Ak to dosť chceš, tak bež a bojuj za to. Pracuj dňou a nocou. Obetuj tomu čas, kľud, spánok. Pokiaľ je to všetko, o čom snívaš a túžiš, život bez toho je bezcenný a zbytočný. Ten čas je teraz. Pokiaľ chceš žiť podľa svojich predstav, musíš začať hovoriť áno svojmu životu. Musíš začať hovoriť áno svojim snom. Áno tvojej prichádzajúcej budúcnosti. A áno tvojmu potenciálu. Namiesto slova nie. Až umrieš, umieraj spokojný. Nezanechaj žiadne nesplnené sny. Nezanechaj za sebou žiadne nevyužité príležitosti. Než opustíš túto zem, dosiahni všetkého, čo ho môžeš dosiahnuť. A počúvaj, jednoho dňa to môže byť. Ale nikto tomu nedôjde, ak sa vzdáš, ak sa podáš, ak skončíš. A nakoniec musíš chcieť zvíťaziť rovnako, ako chceš dýchať.